Takže počúvajte ma teraz veľmi dobre. Zahráme sa takú hru. Ja vám budem hovoriť, čo vieme a vy mi budete hovoriť, či sme blízko alebo nie. Môže byť? Môže byť. Začíname. Dekanát. Zima. Rozbitá cesta. Teplejšie. Ružová. Horúco. Dve sochy. Zima. Veľmi kreatívne prostredie. Horúco. Iné fakulty. Zima. Prvé poschodie. Nenájdeš to. Nikdy. Nájdeme. Zabudni na to. Klameš. Úplne. Skladová. Skladová. Stačí. Odchádzam. Nájdeme to?